Ahoj, vítam ťa pri dnešnom videu stránky Genedu. Dnešná téma je ako nahrávať výukové videá rýchlo a jednoducho. Čo k tomu budeš potrebovať? Aplikáciu Zoomit. Ja používam aplikáciu PowerToys a vlastne v rámci tejto aplikácie máš aplikáciu Zoomit. Som tak z tejto aplikácie nadšený, že som sa rozhodol urobiť neplánovane toto video. Rýchlo pochopíš prečo. Krása tejto aplikácie je v tom, že umožňuje robiť živý zoom, čiže keď robíš niečo v nejakom programe, vieš na tú časť obrazovky zazoomovať. Ukážem ti to na sledujúcom príklade. Dajme tomu, že chcem približiť túto časť obrazovky a ukázať to mojim. Nastavím si klávesovú skratku, v mojom prípade Ctrl+. Ja ju mám nabindovanú na klávesnici. A vlastne priblížim si obrazovku a zobrazím len časť, ktorú chcem zobraziť užívateľom. Kolieskom myši plus minus môžem priblížiť, oddialiť. Ak chcem zrušiť zoom, stlačím tlačidlo Windowsu. Jednoduché. Klávesovú skratku si môžem zmeniť klikom na ceruzku a tu si nastavím, akú chcem mať klávesovú skratku. Save a mám nastavenú klávesovú skratku. Tu si môžem nastaviť animáciu, ja mám zapnutú, bez, je to len také skrokové, škaredé, ja nechám ju. Tu si môžeš nastaviť hodnotu zoomu, dvojnásobný, dajme tomu 1.75, tak to v poriadku, dobre. Potom je tu možnosť live zoomu. Live zoom slúži na to, že môžeš priblížiť okno a zároveň v ňom aj niečo robí v tom programe. Ukážem ti, čo ty myslím. Čiže klávesová skratka Ctrl+Z a ako vidíš, tu môžem aj pri priblížení pracovať. Zatiaľ čo v tej prvej variante nemôžem. Tu dám save, hej. Keď chcem sa vrátiť späť, tak musím dať Ctrl+Z a znovu. Potom je tu zaujímavá možnosť kreslenia. Ja ju mám nastavenú na tejto klávesovej skratke. Na čo to slúži? Môžem kresliť po obrazovke. Pozri sa, napríklad chcem to zvýrazniť. Bum. Je tu potom možnosť zmeniť farby. A tu máš na to klávesové skratky, že dajme tomu Ctrl+B. Ak si dobre pamätám, áno. Tak sa ti zmení farba na modrú. A keď to chceš zrušiť kreslenie, tlačíš Windows klávesu. Potom je tu možnosť písania textu. Ja to nepoužívam. Proste geniálne je to v tom, že je to aplikácia zdarma, umožňuje zoomovať dynamicky, umožňuje kresliť a dokonca umožňuje nahrávať. Potom je tu nejaká možnosť pauzy, to ešte som nezistil na čo je, lebo tú aplikáciu som objavil iba dnes, ale som nadšený. To je pecka. Mne to ušetrí množstvo času, lebo často robím videonávody. Ako vidíš, tu si môžeš nastaviť nahrávanie obrazovky, klávesovú skratku, si môžeš nastaviť škálu, je rýchlosť, neviem. A tu si môžeš nastaviť, že audio, či chceš zaznamenávať. Zhrnutie, Zoomit je ideálna aplikácia pre učiteľov, lektorov, proste ľudí, ktorí vzdelávajú ľudí. Odporúčam zdarma vyskúšať. Ak sa ti toto video páčilo, prihlás sa na odber. Ďakujem za pozornosť.